kapitola vy výber už vieme, čo je na váhe a čo sa deje teraz. Hodina odvahy odbila naše hodinky a odvaha nás neopustí. A Achmatovaja, že je to voľba, pred ktorou stojí naša krajina, s tým dnes súhlasí každý. Možno o tom naši oponenti kričia hlasnejšie ako ktokoľvek iný, za kým si sa do masochistickým potešením. Celá otázka je len jedna. Akú stratégiu má naša krajina zvoliť, aby neskončila v treťom svete, v zóne večnej stagnujúcej chudoby, aby ruský ekonomický zázrak krajiny bohatej na prírodné a pracovné zdroje, ale z nejakého dôvodu ochudobnené, môže konečne skončiť? Akú stratégiu zvoliť, aby sa krajina rozvíjala ako normálna krajina prvého sveta? Večný ruský problém. Za vyspelými krajinami zaostávame o 50 až 100 rokov. Túto vzdialenosť musíme prekonať za 10 rokov. Buď to urobíme, alebo budeme zdrvení. A večný recept na vyriešenie problému. Vyžaduje si to prítomnosť vlády, ktorá by mala chuť a silu presadzovať využívanie týchto obrovských prírodných zdrojov v prospech ľudí. Vyžaduje si to stranu, ktorá je dostatočne súdržná a jednotná. S cieľom nasmerovať úsilie do jedného bodu, neunášať sa pred ťažkosťami a systematicky implementovať správne politiky. Stalin to povedal v roku 1931. Peter mohol povedať o 230 rokov skôr. To isté dnes hovoria aj naši vlasteneckí štátnici, s úpravami terminológie. Je história naozaj jedinou lekciou, ktorú sa nikto nenaučí? Nenaučí nič tragická skúsenosť veľkých skokov ruských dejín a nevyhnutného, za každým s matematickou presnosťou a nevyhnutnosťou, veľký kolaps, pád, nové zaostávanie za vyspelými krajinami o 50-100 rokov, samotná myšlienka svalovej snahy štátu dohnať a predbehnúť samostatne sa rozvíjajúcu spoločnosť je absurdná. Choďte preč z tretieho sveta, dobehnite krajiny európskej civilizácie, posilnite štruktúry štátu východného typu vo vašej krajine, rozvíjajte východný spôsob výroby. Áno, nie v technológiách, nie v ekonomickej sile, ale predovšetkým v sociálno-ekonomickej štruktúre, zaostávame za vyspelými krajinami. A my musíme prekonať túto priepasť, túto vzdialenosť a stať sa krajinou, ktorej ekonomika sa riadi zákonmi nie mobilizácie, ale neustále sa hromadiacej inovácie. Na prekonanie tejto priepasti je potrebná politická vôľa, vôľa rozvíjať krajinu, kvalitatívne meniť funkcie štátu v nej. Nebudem tu dopodrobna opakovať to, čo už bolo viackrát povedané o zvláštnej ceste a nevyriešenej euroázijskej, západo-východnej dichotómii, ktorá rozdeľuje naše politické a štátne vedomie. Všetky tieto zdanlivo abstraktné témy salónov na diskusiu sa menia na veľmi konkrétnu realitu politických rozhodnutí a priorít. Čo je cieľom ruskej politiky, okrem, samozrejme, dobra ľudu, ktorým svoje činy ospravedlňoval aj Stalin, obnovenie vojenskej superveľmoci, alebo vzdanie sa imperiálnych ambícií a emancipácia spoločnosti v záujme slobodného hospodárskeho, kultúrneho a sociálneho rozvoja? Sklbiť prvé s druhým nie je možné ani technicky, zdrojov je málo, ani zásadne, pretože hovoríme o rôznych líniách vývoja krajiny, rôznych štruktúrach spoločnosti a štátu, rôznych ideáloch a ideológiách. Keď sa bolševici v záujme slobodnej práce slobodne zhromaždených ľudí rozhodli posilniť štát všetkými možnými spôsobmi, dostali bezplatnú prácu v Gulagu. Imperiálne ideály sú skutočne majestátne. V neotrasiteľných výšinách, nad rozhorčenou Nevou stojí s natiahnutou rukou idol na bronzovom koni. V okolitej tme je hrozný. Aká myšlienka na čele, aká sila sa v nej skrýva a aký oheň je v tomto koni, kde cválaš, hrdý kôň, a kde si dáš kopytá? I štátnici vždy odpovedali na otázky o svojich konečných cieľoch presne týmito vymyslenými frázami. Pozvetné, nepodliehajúce kritickej a racionálnej diskusii, mramorové a bronzové cisárske symboly. Ako už bolo spomenuté, táto ideológia, ktorá sa zmenila na štátne náboženstvo, sa ukázala byť viac než odolná voči akémukoľvek spoločenskému otrasu. Najvýraznejšou metamorfózou je, samozrejme, tá bolševická. Najradikálnejšia revolúcia v dejinách ľudstva ani v najmenšom neotriasla bronzovým jazdcom ruských dejín. Imperátorsko-etatistické ideály vyšli z ohňa revolúcie len premenené a posilnené. V roku 1920 túto podstatu socialistickej revolúcie presne sformuloval monarchista Šulgin. Zhrnul skúsenosti z revolúcie a občianskej vojny a napísal: zhrnutie. Proti mojej vôli, proti vašej vôli, bolševici. 1. Obnoviť vojenskú silu Ruska. 2. Obnoviť hranice ruského štátu na jeho prirodzené
hranice. 3. Pripravujú príchod celoruského autokrata. A dnes tieto slová nemôžu byť relevantnejšie. Dnes čoraz početnejší etatisti, a ktorí zo súčasných politikov sa neponáhľa s vyhlásením, prvé dva uvedené písateľom slávnostne vyhlasujú za svoje prioritné ciele, teraz to znie ako posilnenie alebo zachovanie vojensko-priemyselná moc a rekonštrukcia v tej či onej podobe SR. A ako opäť správne poznamenáva Shulgin, ak sa všetky sily štátu zamerajú na riešenie týchto dvoch problémov, aj ten tretí sa zrealizuje sám. Dôjde k ďalšej metamorfóze, skončí demokratický vývoj rovnako ako socialistická revolúcia, sú ruské dejiny skutočne naprogramované na ekvifinalitu, pohyb z akéhokoľvek bodu, po akýchkoľvek piruetách, končí na tom istom mieste, na úpetí trónu, váha je rovnaká, s politicko-ekonomickou diktatúrou východného štátu, sú všetky pokusy liberálov a demokratov posunúť hlavný vektor dejín odsúdené na zánik, samozrejme, som hlboko presvedčený, že to tak nie je, inak by nebolo potrebné sa politicky angažovať, snažiť sa roztopiť večný pôl ľadovej štátnosti, do ktorej zamrzne živé telo krajiny. Zároveň musíme triezvo vidieť nebezpečenstvo takéhoto vývoja udalostí a hlavne pochopiť, že skutočný vývoj udalostí dnes v skutočnosti závisí od nášho úsilia. I dnes sú príznaky novej doby ľadovej nepochybne evidentné. Mnohí z tých, ktorí v rokoch 1989-1991 z konformných pohnútok prisahali vernosť občianskej spoločnosti a demokratickým ideálom, dnes rovnako horlivo prisahajú vernosť štátu a stali sa zanietenými etatistami. Včera vyslovovali štátny s obligátnym prívlastkom legálny, dnes sa predháňajú, kto vysloví štát zo zvonivej show dychovkou v hlase. To samo o sebe nie je strašidelné, ale je to symptomatické. Štátne náboženstvo v podobe spiritualistického etatizmu sa u nás opäť aktívne implantuje. Nemôžeme nevidieť nepostrehnuteľnú, molekulárnu degeneráciu moci, v skutočnosti jej návrat do normálnych, historicky známych kruhov. Otázka je o to zložitejšia, že obsahuje aj nesebeckú hra so slovíčkami, zámenu pojmov. Ako vlastne môže byť zodpovedný politik, ktorý je proti budovaniu silného a efektívneho štátu, a má dnes niekto pochybnosti o tom, že náš štát je mimoriadne neefektívny a treba ho posilniť, oboje je pre nás nepopierateľné. Sme za zvýšenie efektívnosti štátu. V tomto zmysle sme etatisti. A preto sme kategoricky proti vyššie uvedeným etatistom. Táto otázka musí byť jasne vyzvetlená, s vylúčením možnosti nesprávnej interpretácie. Celá otázka je o cieľoch a prioritách štátu, čo vlastne znamená slovo štát. Ak je prioritou modernizácia krajiny, vyčistenie sociálno-ekonomického priestoru pre rozvoj modernej spoločnosti, potom je zoznam povinností štátu celkom jasný a lokálny. Štát musí po prekonaní stupňov etatizmu 59 zabezpečiť nedotknuteľnosť súkromného vlastníctva, vykonať deľbu majetku a moci a prestať byť dominantným vlastníkom, subjektom ekonomických vzťahov v krajine. Štát musí vykonávať aktívnu politiku v oblasti boja proti inflácii a stimulovania súkromných aj zahraničných investícií a rázne presadzovať protimonopolnú politiku. Štát sa musí starať o životné prostredie, školstvo, zdravotníctvo, rozvoj vedy, kultúry, o chudobných a postihnutých. Najdôležitejšou úlohou štátu je dnes boj proti pouličnej kriminalite, ktorá ľudí zastrašuje, a proti mafii, ktorá do značnej miery určuje ekonomické procesy v krajine a krúti neviditeľnou rukou trhu. Štát musí obmedziť aj svoje vydieranie a svoju chuť na dane. To je celkom dosiahnuteľné, ak sa štát nestane hlavným investorom do ekonomiky. Napokon je potrebná rozumná vojenská politika. Konverzia hlavnej bašty štátneho majetku, vojensko-priemyselného komplexu a redukcia armády na veľkosť skutočných potrieb krajiny a nie generálov. Toto je jeden etatistický prístup. Efektívny a nenákladný štát v rámci možností krajiny potrebný na zabezpečenie dynamického rozvoja spoločnosti na prahu 21. storočia. Tento prístup predpokladá vhodnú ideológiu, sekularizáciu štátu, odmietnutie etatizmu ako druhu náboženstva, čisto racionálny, západný postoj k štátu. Ak je prioritou obnova vojenskej moci, zachovanie imidžu superveľmoci za každú cenu, obnovenie prirodzených hraníc, rozšírenie území k hraniciam SR, ide o zásadne odlišný prístup. Je zrejmé, že sa to nedá racionálne zdôvodniť. Ťažko, povedzme, možno vážne vyzvetliť, že my, krajina, ľudia sa dusíme bez životného priestoru alebo že máme nedostatok zbraní a v dôsledku toho sa tu a priori predpokladá iracionálny, spiritualistický postoj k pozvetnému stavu, obnovenie práv etatizmu ako osobitného štátneho náboženstva. To všetko je nemožné bez oficiálnej xenofóbie, bez aktívneho vytvárania imidžu nepriateľa, vonkajšieho aj vnútorného. Ďalej táto politická línia samozrejme predpokladá a ideológia plne ospravedlňuje prudké oklieštenie politických, ekonomických a
občianskych práv spoločnosti a rozšírenie moci a príjmov štátu, novú mobilizáciu zdrojov spoločnosti v záujme riešenie imperiálnych problémov. Som presvedčený, že takýto kurz je priamou cestou k národnej katastrofe, ku kolapsu vyčerpanie krajiny spolu so štátom, ktorý sa nad ňou týči. To, čo sa podarilo v 20 a 30 rokoch minulého storočia, nebude fungovať v predvečer 21. storočia. Rozširovanie území je výmenou priestoru za čas. V dôsledku regresie v čase návrat k archaickým formám vládnutia, takmer feudálno-autokratické, k rozširovaniu fyzických hraníc moci. Toto je istá cesta k smrti krajiny. To isté platí pre samotnú hospodársku sféru. Realizácia takýchto imperiálnych projektov znamená prudké posilnenie vojensko-priemyselného komplexu, kvôli čomu, akým zdrojom, celého štátom riadeného sektora hospodárstva, ktorého jadrom je vojensko-priemyselný komplex. Je zrejmé, že z pohľadu ekonomickej efektívnosti je to cesta nikam, do priepasti. Nevidí to etatisti a v praxi sa z nich stávajú najhorší nepriatelia štátu a krajiny? Aby sme mohli odpovedať na túto otázku, musíme prejsť od vznešených cieľov, od štátnej mramorovej poézie a oceľovej romantiky, od veľkých slov a prísah k štátnej próze a realizmu, k činom našich najnovších štátnikov. A tu nás čakajú zaujímavé objavy. Ju ako si veľmi rýchlo sa bronzový jazdec, lieta mení na monumentálneho starostu a slogan štát je nad všetkým sa mení na myšlienku štát som ja. Áno, dnes nastal čas nie na štátne ideály, ale na záujmy, len na záujmy nie štátu, ale večne hladných etatistov. Štát ako súkromné vlastníctvo byrokracie. Ako som sa snažil ukázať, táto marxovská formulka vždy a všade popisovala situáciu celkom presne. Ale dnes u nás, v ére primitívnej akumulácie, keď sa nám s veľkými ťažkosťami darilo otočiť ihlu o pár stupňov od nomenklatúry k demokraticko-trhovej privatizácii, sú dnes ideály našich etatistov úplne transparentné. Nie je to socializmus, ani impérium, ani vojenská moc, čo ich znepokojuje, to všetko sú slová. Ale v skutočnosti potrebujú posilnenie takej prozaickej veci, akou je byrokratický trh, zachovanie pseudoštátnej ekonomiky, kde pod rúškom a správami štátneho kapitálu funguje ich vlastne súkromný kapitál. Prirodzene, nikto sa nemieni vzdať toho, čo už bolo zabavené pri nomenklatúrnej privatizácii. Systém monopolného štátneho majetku bol zničený a v žiadnom prípade nie je v záujme byrokracie obnoviť ho. Neznárodňujte späť to, čo sa konečne stalo našim, neháčte späť na hromadu toho, čo sa vám podarilo napchať do vreciek. Neexistuje však systém dostatočne rozvinutého súkromného vlastníctva a v žiadnom prípade nie je v záujme dnešnej ruskej byrokracie pomôcť vytvoriť plnohodnotný systém súkromného vlastníctva oddeleného od štátu. Tu sú Scylla a Charybda 60, medzi ktorými pod najvyššími zástavami a hromom všetkých orchestrov vlečú bojovú loď najnovšej ruskej štátnosti a riskujú, že nabehnú na plitčinu. Cieľom byrokracie je zachovať a zachovať súčasný na poli rozobraný systém vlastníckych vzťahov v Rusku. Neistota týchto vzťahov pomáha nomenklatúre neniesť zodpovednosť za majetok nikoho a disponovať s ním, využívať príjmy z neho ako zo svojho osobného, súkromného majetku. Toto je skutočný parazitický imperializmus pre vyššiu byrokratickú triedu. Aby túto situáciu ochránili, posilnili a zachovali, potrebujú silný štát, štát, ktorý zapadá do večného ruského vzorca štát tučne, ľudia schudnú. Logika takéhoto politického správania je mimoriadne jednoduchá. V rokoch 1989-1991 bola tá istá byrokratická oligarchia proti posilňovaniu štátu, jej predstavitelia boli takmer demokrati, prečo? Pretože vtedy bolo potrebné oslabiť dlhopisy, aby bolo možné pokojne privatizovať svoju moc a pridať k nej majetok. Dnes, keď je tento kolobeh ukončený, je potrebné uchovať zachytené, dnes je opäť potrebný silný štát, etatizmus má opäť hodnotu. Takéto záujmy určujú aj skutočné ideály modernej štátnosti. Odteraz byrokrati zvláštneho druhu platia a volajú melódiu, mimoriadne cynickú a dravú. Vôbec nejde o osobné vlastnosti, ide o objektívnu sociálnu situáciu. Korupcia je stará, dalo by sa povedať, večná metla Ruska. Dokonca aj Jan Gogol napísal, nečestné podnikanie zbraním úplatkov sa stalo nevyhnutnosťou a nevyhnutnosťou aj pre takých ľudí, ktorí sa nenarodili, aby boli nepoctivými. Prišlo nám zachrániť našu zem, že naša zem už hynie nie z invázie 20 cudzích jazykov, ale od nás samých, ktorí obchádzajúc zákonnú vládu, vznikla iná vláda oveľa silnejšia než ktorákoľvek zákonná. Ustanovili sa ich vlastné podmienky, všetko sa posudzovalo, dokonca sa verejne zverejňovali ceny. Gogol jasne vyzvetľuje, prečo je administratívno-byrokratický spôsob boja proti korupcii neúčinný. A žiaden vládca, aj keby bol múdrejší ako všetci zákonodarcovia a vládcovia, nie je schopný naprávať zlo, akokoľvek obmedzuje činy zlých úradníkov.
úradníkov menovaním iných, úradníci ako dozorcovia. Gogol však nebezpečenstvo zveličil, Zem síce umierala, ale vďaka Bohu nezahynula. Napriek korupcii sa Rusko rozvíjalo. Teraz sa však situácia v porovnaní s časmi Gogola kvalitatívne zmenila. Korupcia sa spája s mafiou, ktorá vtedy, samozrejme, neexistovala. Spojenie mafie a korupcie počas samotného formovania kapitalizmu môže produkovať taký strašný hybrid, ktorý snáď nemá v ruskej histórii obdoby. Bolo by to skutočne niečo úplne apokalyptické. Všemocný mafiánsky štát, skutočná chobotnica. Nezabúdajme, že úradník je vždy potenciálne väčší zločinec ako podnikateľ. Podnikateľ sa môže čestne obohatiť, pokiaľ do toho nezasahuje. Úradník sa môže obohatiť len nečestne. Takže byrokratický aparát nesie oveľa väčší mafiánsky náboj ako biznis. A rámec byrokratického, vrátane represívneho, systému sa môže ľahko stať rámcom mafiánskeho systému, celá otázka je len na účely činnosti. Je zrejme, aký štát možno vybudovať, vedený v skutočnosti, nie slovami, samozrejme, etatistickým ideálom, korupčným zločineckým, polokoloniálnym. Spoločnosť sa stáva kolóniou štátu a samotný impozantný štát v tomto režime sa stáva kolóniou mafie domácej i medzinárodnej, ktorá ľahko preniká do všetkých pórov aparátu. Rusko sa ukazuje ako kolónia, surovinový prívesok vyspelých demokratických krajín vybudovaný na princípe otvorenej spoločnosti, kolónia jednotlivých firiem v týchto krajinách. Je to celkom prirodzené, pretože silný stav v pre nás obvyklom zmysle, je, silný vďaka početnej a silnej byrokracii znamená, neexistuje rovnaká bezpečnosť a rovnaké vlastnícke práva pre všetkých. Práve naopak, majetok závisí od miesta jeho vlastníka na hierarchickom rebríčku. To znamená, že pre čestného, energického človeka je pošliapaná nádej na postup na trhu rovnakých príležitostí. To znamená, že ekonomike dominuje monopol a trh sa stal trhom úplatkov, modernou formou tradičného byrokratického trhu. Podporovať vybrané odvetvia a vlastne ich šéfov banka podnikov, udržiavať superaparát, vrátane stále rastúceho vojensko-represívneho, niet východiska okrem tlače peňazí, okrem inflácie. Zostáva neúčinná štruktúra pyramídovej ekonomiky, nekonkurencie schopný monopolní giganti. Krajina bude mať vždy superdane potrebné pre ten istý štát. Takéto dane plus byrokratické vydieranie, úplatok, sú istou zárukou, že nebudú existovať stredné a malé podniky, táto najdynamickejšia časť ekonomiky, hlavný inkubátor strednej triedy. Ekonomika nebude otvorená svetu za rovnakých podmienok pre všetkých, ale bude v skutočnosti podriadená firiám priateľov. Myslím si, že mnohí moderní byrokrati sú dosť cynickí a veľmi dobre chápu, aký silný štát celkom vedome zamýšľajú vybudovať. Neexistuje žiadna nádej na rýchle oživenie vojenského impéria a neexistuje ani skutočná túžba ho oživiť. V skutočnosti sú imperiálne ideály v mysliach mocných vodcov devalvované nie menej ako v mysliach demokratov. Rozdiel je v tom, že kým demokrati nahradili tieto ideály inými spoločnými politickými myšlienkami, väčšina ruských imperialistov jednoducho spoločné politické predstavy nemá. Dvojhlavý orol sa používa ako zástena, za ktorou sa skrýva zlaté teľa, skutočný ideál týchto cisárskych obchodníkov. V tomto bode nebude tučnieť štát, ale len falošní štátnici, kňazi štátu, ktorí budú tučnieť v mene a na úkor štátu. Etatisti dnes nemajú ani veľkú predstavu, ani jasnú stratégiu verejnej politiky aj v oblasti ekonomiky. Nedostatok skutočného cieľa, vnútorná nedôvera v ciele, ktoré sami s pátosom hlásajú, sa kruto vypomstia. Ak existuje len jeden cieľ, udržať neistý status quo, prinútiť krajinu, aby sa aj naďalej pohybovala medzi štátnym a súkromným vlastníctvom, tak na dosiahnutie takéhoto cieľa sú vhodní len siví dekadenti etatizmu. Čiastočne dnešný stav pripomína, aj keď v vylepšenej verzii, koniec roku 1991. Vtedy sa vládnuca byrokracia, etatisti na úrade, tiež nesnažila o rozhodné kroky vpred, tajná nomenklatúrna pseudoprivatizácia jej celkom vyhovovala. V tom čase, ako vieme, to boli radikálni demokrati, antietatisti, v politickom slangu našich oponentov, ktorí prejavovali politickú a štátnu vôľu. Tak je to aj teraz. Oficiálnym etatistom celkom stačia stáť na mieste, pričom silný program štátnej politiky v sociálno-ekonomickej oblasti môžu ponúknuť práve tí, ktorí sú sústredení na strategické úlohy štátu, liberáli, demokrati, sociálny štát alebo slobodný kapitalizmus. Téma na akademickú debatu. Ani von Hayek, ani Lord Keynes nevydvorili svoje teórie vo vzťahu k nomenklatúrne ázijskému štátu, ktorý bol pod silným kriminálnym vplyvom. Zmeňme systém, postavme aspoň základy západnej spoločnosti, potom sa tieto problémy stanú aktuálnymi. Kolaps byrokratického impéria pod vplyvom koróznej korózie majetkových záujmov, byrokratickej oligarchie, privatizácie moci, je prirodzeným koncom každého
východného impéria. Znamená to koniec určitého obratu, cyklu v jeho vývoji. Treba urobiť všetko preto, aby sa bolševický cyklus stal skutočne posledným v dejinách ruského štátu. Rusko má dnes jedinečnú šancu zmeniť svoju sociálnu, ekonomickú a v konečnom dôsledku aj historickú orientáciu a stať sa republikou západného typu. V tomto storočí ruská spoločnosť opísala obrovský a tragický kruh, červené koleso. Takmer normálne trhové hospodárstvo od začiatku storočia do roku 1914, militarizované štátno-kapitalistické hospodárstvo s trhom a dominantným súkromným vlastníctvom, 1914-1917, vojnový komunizmus, 1918-1921, štátno-monopolné hospodárstvo, imperializmus, s prvkami trhu a súkromného vlastníctva, 1921-1929, totalitné hospodárstvo, ktoré eliminovalo trh a súkromné vlastníctvo, 1929-1953. Takto prebiehal výstup na vrchol komunizmu. Potom sa začala druhá polovica storočia, zostup z týchto strašných vrcholov. Cesta bola takmer symetrická. Štátno-monopolné hospodárstvo, imperializmus, s prvkami poloskrytého trhu a tieňového súkromného vlastníctva, 1953-1985, štátno-kapitalistické hospodárstvo, najprv vo forme pseudoštátneho hospodárstva, s postupným prechodom k otvorenému súkromnému vlastníctvu a legitimizáciou byrokratického trhu, 1985-1991. Od roku 1992 sa začal prechod na normálny trh a legitímne súkromné vlastníctvo. Ale v strede tohto kruhu bol vždy najsilnejší magnet byrokratického štátu. Bolo to jeho silové pole, ktoré určovalo trajektóriu ruských dejín. Štát strašne zdeformoval črty moderných dejín. Skúsenosť ukázala, samojedský štát ničí spoločnosť, drví ju pod seba, v konečnom dôsledku sa sám zrúti. Podarí sa nám konečne uniknúť z tejto slepej obežnej dráhy? Riešenie tohto hlavného problému závisí od toho, čo sa stane s ruským štátom. Vstupujeme do 21. storočia. Západná spoločnosť nie je v žiadnom prípade ideálna. Je sebecky pohltená svojimi vlastnými ťažkými problémami. Ide o vzťahy pozdĺž severo-južnej osy a preľudnenie, ktoré sa poprvýkrát od čias Malthusa 61 stáva hrozivou realitou a environmentálnu krízu. Jednou z pohrôm kapitalizmu je rýchlosť jeho nezastaviteľného rastu. Stabilný môže byť len vtedy, keď sa rýchlo rozvíja, keď vznikajú a sú uspokojené nové potreby ľudí. Západný svet nie je naším nepriateľom ani filantropom. Svoje problémy si musíme vyriešiť sami a ak sa s nimi nedokážeme vyrovnať, svet pokojne zareaguje na kolaps vysokej ruskej civilizácie. Medzitým sú tieto problémy rôznorodé. Potrebujeme súčasne riešiť problémy 19. storočia, formovanie právneho štátu, začiatok 20. storočia, vykorenenie zvyškov sociálneho a priemyselného feudalizmu, prudká demonopolizácia hospodárstva, boj proti fašizmu a iným extrémnym formám sebazničujúceho nacionalizmu konca 20. storočia a nadchádzajúceho 21. storočia, ktoré sú uvedené vyššie. Máme aj jedinečné problémy, ktoré možno iné krajiny nemali, tak ako nikde nebola taká mocná totalita. Medzi takéto problémy patrí formovanie strednej triedy, informovanosť spoločnosti a stav myšlienky legitimity súkromného vlastníctva. A celý tento súbor problémov bude potrebné vyriešiť súčasne. Dôsledne to jednoducho nebude možné, svet na nás nepočká, história nám nedá žiadne ústupky. Tieto problémy sú vzájomne prepojené. Nakreslí sa vertikála. Od zdroja investícií, súkromného alebo verejného, po všeobecnú spoločensko-politickú stratégiu a ideológiu. Ďalšia byrokratická privatizácia moci alebo napokon otvorenie uzavretej slučky, deľba moci a majetku, sekularizácia štátu, oddelenie štátu od pseudonáboženstva etatizmu, či nové zbožštenie štátu. Toto je globálna historická alternatíva k Rusku a toto je naša súčasná politická alternatíva. Ak krajina vstúpi do ďalšieho cyklu privatizácie moci, pevne uzavrie svoju cestu do prvého sveta. Ak sa podarí rozšíriť sociálno-ekonomický priestor a dokončiť liberálno-demokratickú evolúciu štátu, potom má Rusko všetky šance zaujať svoje právoplatné miesto v civilizácii 21. storočia. Pre niekoho je štátnym prístupom zachovanie určitých byrokratických inštitúcií ich moci a bohatstva, pre iných je to zachovanie našej krajiny, zachovanie samotného ruského štátu. Aby sme zachovali náš štát, sme povinní ho radikálne transformovať, zhromaždiť všetku našu politickú vôľu na vyriešenie tohto problému. Je potrebné odstrániť oceľový fragment starého systému zo živého tela krajiny. Tento systém sa nazýval inak, autokracia, medzinárodný komunizmus, národný bolševizmus.
bolševizmus, dnes sa pokúša o názov suverenita, ale podstata bola vždy rovnaká, sebecká, dravá svojvôľa byrokracie, pokrytá demagógiou. Už som písal, že seba a svojich podobne zmýšľajúcich ľudí považujem za ruských štátnikov a vlastencov. Myslím si to z toho najjednoduchšieho dôvodu, našou hlavnou úlohou vidím riešenie strategických problémov štátu, dokončenie trhových reforiem a vybudovanie stabilnej, dynamickej, prosperujúcej spoločnosti západného typu u nás. Keď píšem západná spoločnosť, je to najmenej zo všetkého bláznivej myšlienke zjednocovania kultúr. Existuje však jeden princíp, ktorý považujem za univerzálny pre ľudstvo a celkom vhodný pre Rusko, hoci ho formuloval T. Jefferson 62. Považujeme za samozrejmé nasledujúce pravdy, že všetci ľudia sú stvorení rovní, že sú od svojho stvoriteľa obdarení určitými neodňateľnými právami, medzi ktorými majú právo na život, slobodu a hľadanie šťastia. August, September 1994, Moskva, Petrohrad, Norma, 1997, Bibliografia Amalrika, Vydrží Sopecká únia do roku 1984, Zostup do bažiny, M. 1991, Arbatov Gea, Predĺžené zotavenie, M. 1991, Achmatová, Básne a básne, L. 1977, Berďa Jevena, Osud Ruska, M. 1918, Bernsteine, Problémy socializmu a úlohy sociálnej demokracie, Petrohrad, 1891, Ruskí podnikatelia, 40 úspešných príbehov, M. 1994, Bloka, Skýti básne, básne, divadlo, T2, 1972, Braudelev, Výmenné hry, Materiálna civilizácia, Ekonomika a kapitalizmus, XVXV storočia, T2, M. 1988, Bulgakov Ema, Obľúbené, M. 1983, Vasilievs, Dejiny východu, T1, M. 1993, Volozhinema, Stred všetkých ciest, M. 1989, Gaidareté, Rusko a reformy izvestia, Č. 187, 19. augusta 1992, Gellerem, Nekricha, Utópia pri moci, Londýn, 1986, Gogolen, Zozbierané diela, T5, M. 1960, Štátnej rady, Doslovný záznam 1909-1910, Gumilevens, Zozbierané diela, T2, M. 1991, Deklarácia nezávislosti, Americkí federalisti, Benson, Kermont, 1990, Gilazem, Tvár totality, M. 1992, Keynesie, Všeobecná teória zamestnanosti, úrokov a peňazí, Antológia ekonomických klasikov, T2, M. 1993, Lariniu, Súkromný kapitál, Srantológia ekonomických klasikov, T2, M. 1993, Lenin V., PSS, TT 23, 26, 30, 32, 34, Leontovič V., História liberalizmu v Rusku, 1762-1914, Paríž, 1980, Leon Tievken, Listia, Gubastovovi ruská recenzia, 1897, Č. 5, Ljašenko P.I., História ruského národného hospodárstva, M. 1930, Marx, Engels F., Works, 2, Witt, T.T. 1, 4, 25, Mises Lev, Byrokracia, Plánovaný chaos, Antikapitalistická mentalita, M. 1993, Milies, Základy politickej ekonómie, M. 1980, Miliukov P.N., Eseje o histórii ruskej kultúry, Petrohrad, 1904, Montesquieu Uzl, O duchu zákonov, Vybrané diela, M. 1955, Naizhul, Najvyššia a posledná etapa socializmu, Ponorenie do bažiny, M. 1991, Ortega Y. Gasset X., Vzbura Más, New York, 1954, Pavlov Silvanský N.P., Feudalizmus v Rusku, M. 1988, Plechanov Gev, Eseje, T. 15, M. 1926, Prokopovič Zen, Skúsenosti s výpočtom národného dôchodku za 50 pier, Európske Rusko, M. 1918, Puzvkinas, Vybrané diela, T1, M. 1968, Solženicina I., Pokánie a zdržanlivosť ako kategórie národného života v zborníku, Spod skál, Paríž, 1974, Stalin IV., Otázky leninizmu, M. 1953, Toynbee, Pochopenie histórie, M. 1991, Trocký L.D., Môj život, Zážitok z autobiografie, M. 1991, Ustrialov N.V., V znamení revolúcie, Harbin, 1925, Velos G., Rusko v temnote, M. 1970, Fest
Taktik, Hitler, životopis, Tez, Perm, 1993, Chromov P.A., Ekonomický rozvoj Ruska v XXX storočia, 1800-1917, M., 1950, Čapek, Vojna s mlokmi diel, T5, M., 1959, Sholokhov M.A., Tichodon, T4, M., 1953, Sulgin v Dni, 1920, Zápisky, M., 1989. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru, HTTP Royal Lipru. Napíšte recenziu na knihu, HTTP Royal Lipcom Comment Gaidaregor Gosudarstvo je volujúci jachtml. Všetky knihy od autora, HTTP Royal Lipcom Audhor Gaidaregor Html. Poznámky, poznámky, jeden z Han Kiang, vedec a politik, najznámejší predstaviteľ legalistov, mysliteľov, starovekej Číny, sformuloval hlavné ustanovenia Faja, filozofickej školy legalistov. Autor legistického kánonu kniha Vládcu regiónu Shan, 2 Hunido, obdobie 722-481 pred kr. Eriou v Číne, vyznačovalo sa vzájomným bojom medzi kráľovstvami, ktoré vznikli na základe raných léniov. 3 kráľovstvá je obdobie v dejinách Číny, 220-265 alebo 220-280, pomenované podľa počtu troch kráľovstiev, Wei, Wuashu, ktoré vznikli po páde ríše Han v roku 220, poznačený bojom medzi kráľovstvami. 4 Fujiwara je najvyššia vrstva feudálnej aristokracie, ktorá bola pri moci v Japonsku v 7-11 storočí. 5 Aforizmus anglického filozofa Thomasa Hobbesa, 1588-1679, podľa ktorého štát vznikol ako výsledok zmluvy medzi ľuďmi, ktorá ukončila prirodzený stav vojny všetkých proti všetkým. 6 Kaštieľ bol feudálny majetok v stredovekom Anglicku. Vznikol v 11-12 storočí. 7 Seigneur, v západnej Európe v stredoveku feudálny statkár, majiteľ Seigneury, podriadený závislým roľníkom a často aj mešťanom. 8 Hayekev, je významný rakúsky ekonóm, nositeľ Nobelovej ceny. 9 Roosevelt, Franklin Delano, 32, prezident USA od roku 1933, z demokratickej strany, zvolený do tejto funkcie 4 krát. Uskutočnil množstvo reforiem, neudial. 10 Pojem dobiehanie sa nevzťahuje na ruskú kultúru. Európska kultúra, najmä od konca 19. storočia a počas celého 20. storočia, zažíva najsilnejší a najplodnejší vplyv veľkej a pôvodnej ruskej literatúry, divadla, hudby, maliarstva a pravdepodobne jednou zo silných stránok ruskej kultúry je práve dualizmus západ-východ, ktorý obsahuje vnútorný dialog kultúr. Vnútorná opozícia východ-západ sa pre kultúru ukazuje ako dôležitá črta, ktorá rozširuje priestor kultúry a dáva nový nádych. A úplne iná vec je politika a ekonomika, formy vlády a ekonomické aktivity. Tu je Rusko po stáročia určite v pozícii dobiehania civilizácie. 11 Ivan I, veľkovojvoda Moskvy od roku 1462. Za vlády Ivana I sa vytvorilo územné jadro jednotného ruského štátu a bolo zvrhnuté mongolsko-tatárske jarmo. 12 Vasilii, veľkovojvoda Moskvy v roku 1505. Dokončili zjednotenie Ruska okolo Moskvy. 13 Ivan I, Ivan Hrozný, veľkovojvoda celej Rusy od roku 1533, prvý ruský cár od roku 1547. Pod ním boli dobité Kazaňské, 1552 a Astrachánske, 1556, Chanáty. 14 Jaroslav Múdry, veľkovojvoda z Kieva od roku 1019. 15 Veche je národné zhromaždenie v starovekej a stredovekej Rusy. 16 Hansa je obchodno-politický zväz severonemeckých miest v 14-16 storočí, ktorý vykonával sprostredkovateľský obchod medzi západnou, severnou a východnou Európou. 17 Deň svätého Juraja, 26 november, starý štýl, v Rusku v 16-16 storočí. Doba prechodu roľníkov od jedného feudála k druhému. 18 Boris Godunov je od roku 1598 ruským cárom. Posilnil centrálnu moc, opieral sa o šľachtu. 19 Nero je rímskym cisárom od roku 54. Podľa zdrojov krutý, narcistický, zhýralý. Prostredníctvom represií a konfiškácií si znepriatelil rôzne vrstvy rímskej spoločnosti. 20 Cesare Borgia je predstaviteľ šľachtického rodu, ktorý zohral významnú úlohu v politickom živote Talianska, XV, začiatok XV, storočia. 21 Richard I, anglický kráľ v rokoch 1483 až 1480.
1585, 22 Suleiman the Magnificent, turecký sultán v rokoch 1520 až 1566, 23 Abbasí, iránsky šáh od roku 1587, 24 čas problémov, udalosti konca 16, začiatku 17, storočia, v Rusku, 25 miestny systém existoval v Rusku koncom 15, 18, storočia, postup, pri ktorom štát výmenou za vojenskú a verejnú službu poskytol šľachticom podmienečné vlastníctvo pôdy, panstva, bez práva predaja, zámeny či dedenia. 26 Vodchina je najstarším typom feudálneho vlastníctva pôdy v Rusku, rodinného majetku, ktorý bol zdedený. 27 Čiernonohí roľníci, v ruskom štáte 14-17, osobne slobodní roľníci, ktorí vlastnili obecnú pôdu a niesli feudálne povinnosti. 28 Rovnostárstvo je maloburžoázna utopická myšlienka o odstránení rozporov kapitalizmu prostredníctvom vyrovnávajúceho, rovnostárskeho, prerozdeľovania súkromného vlastníctva. 29 Pleve Vjacheslav Konstantinovič, minister vnútra, šéf samostatného žandárskeho zboru v rokoch 1902-1904. 30 Vitte Sergej Julievich, minister železníc v roku 1892, minister financií od roku 1892, predseda kabinetu ministrov od roku 1903, predseda rady ministrov v rokoch 1905-1906. Vypracoval hlavné ustanovenia Stolypinovej agrárnej reformy. 31 Stolypin Piotr Arkadievich, minister vnútra a predseda rady ministrov od roku 1906. Viedol implementáciu agrárnej reformy pomenovanej po ňom. 32 Višnegradský Ivan Aleksejevič je ruský vedec a štátnik, zakladateľ teórie automatického riadenia, čestný člen Petrohradskej akadémie vied. Od 2, polovice 70 rokov postupne ustúpil z aktívnej vedeckej a pedagogickej činnosti. V rokoch 1888-1892 ministrovi financií sa mu podarilo dosiahnuť vyrovnaný rozpočet, akumuláciu zlatých rezerv a posilnenie kurzu papierového rubľa. 33 Zlatý štandard je systém charakterizovaný voľnou razbou a obehom zlatých mincí a výmenou bankoviek za zlato, v tehličkách a minciach. 34 Podľa výpočtov z Prokopoviča bol rast národného dôchodku na obyvateľa v rokoch 1894-1913 50 v Rusku, 58 v Nemecku, 52 vo Francúzsku, 121 v Taliansku a 35 Rakúsky arcivojvoda Franz Ferdinand, synovec cisára Františka Jozefa I, následník trónu. 36 Potresov Alexander Nikolajevič, ruský sociálny demokrat, jeden z vodcov menševizmu, podieľal sa na vytvorení Iskry a bol členom jej redakčnej rady. 37 Preto je smiešne dedukovať ruskú revolúciu z nemeckého zlata, dôvod bol oveľa vážnejší. A sny o svetovej revolúcii sa nezdajú byť také bláznivé, pretože vojna bola globálna, boli tam ozbrojení ľudia, ktorí sa považovali za oklamaných, zatrpknutých a zrušených Boha, takto dopadla Marxova výzva zničiť nebo byť v praxi, vo všetkých európskych krajinách. Áno, Európa stála na jemnej čiare. Ak Rusko zaplatilo za katastrofu vojny, za frustráciu celej jednej generácie bolševizmom, tak ostatné krajiny doplatili na fašizmus a nacizmus. Stratená generácia priviedla liberálny svet, ktorý ju oklamal, na pokraj skazy, rútiac sa smerom k pokušeniu totalitarizmu. To bol podľa I. Festa najsilnejší trend doby, v znamení ktorého sa niesla celá prvá polovica storočia. Hrôza prvej svetovej vojny sa 11. novembra 1918 v Compiegne neskončila, vtedy bola iba prerušená. Zlá energia vojny bola vyčerpaná na dno 8. mája 1945 v Berlíne. 38 osobitné stretnutia sú formou účasti buržoázie na organizácii a vedení vojny. Rozdeľovanie vojenských objednávok a regulácia hospodárstva pre účely a záujmy buržoázie. 39 Satrapie guvernérom satrapie, provincie, v starovekom a ranom stredovekom Iráne. V prenesenom zmysle, despotický tyranský správca. 40 Kautský Karl, jeden z vodcov a teoretikov nemeckej sociálnej demokracie a 2 internacionály. 41 Hilferding Rudolf je jedným z lídrov rakúskej a nemeckej sociálnej demokracie a 2 internacionály. 42 Phalanster, vúčený jedného z predstaviteľov utopického socializmu, francúzskeho mysliteľa C. Fouriera, 1772-1837, je obrovský palác, v ktorom členovia falangy, pozostávajúcej z 1500-1801 jednotlivcov, zjednotených záujmami spoločných pracovať, mal by žiť a čiastočne pracovať. 43 Manicheizmus, pomenovaný podľa legendárneho perského Maniho, je náboženská doktrína, ktorá vznikla na Blízkom východe v 3. storočí a je založená na dualistickej myšlienke
hlienke boja medzi dobrom a zlom, svetlom a temnotou ako pôvodným a rovnocenným princípom existencie. 44. Pre objektivitu treba povedať, že historické katastrofy zákonite spôsobujú otrasy vo vedomí. Keď sa obrovská ríša náhle rozpadne, padne ako kolos s nohami z hliny, mytologické vedomie hľadá tajný a umelo vytvorený dôvod, ďalšie celozvetové sprisahanie. 45. Jakobíni, členovia klubu Jakobínov počas francúzskej revolúcie, vyjadrujúci záujmy revolučnej demokratickej buržoázie, konajúci v spojenectve s roľníkom a najchudobnejšou vrstvou mestského obyvateľstva. 46. Termidor je termidorský prevrat, ktorý sa uskutočnil 27-28, júla 1794, 9, Termidor 2, roku podľa republikánskeho kalendára, vo Francúzsku, zvrhnutie jakobínskej diktatúry a ukončenie Veľkej francúzskej revolúcie. Systém núteného zdaňovania ciena miest bol zrušený. 47. Zývajúce výšiny je satirický román od disidentského filozofa Zinovieva, názov románu paroduje slogan vpred do žiarivých výšin komunizmu. 48. Diela Zmilovan je významná politická osobnosť v Juhoslávii, blízky spojenec Tita, ktorý zastával vysoké funkcie v komunistickej strane Juhoslávie, potom v Zväze komunistov Juhoslávie a v antifašistickom zhromaždení ľudového oslobodenia Juhoslávie a na konci z roku 1953, predseda Zväzového ľudového zhromaždenia. Po ostrom prejave proti premene komunistickej strany na vládnúcu triedu krajiny a jej morálnemu úpadku sa dostal do konfliktu so stranou a vládou a bol vystavený represiám. 49. Kpuštátna politická správa pod NKVD RSFSR, orgán na ochranu bezpečnosti štátu v rokoch 1922-1923. Potom sa pretransformovala na OKPU, Unitet State Political Administration. 50. Changeov Milestones, v 20. rokoch 20. storočia tlačená organizácia spoločensko-politického trendu ruskej buržoáznej inteligencie, ktorá v podmienkach nebrátala s degeneráciou sovietskej moci. 51. Veghy, zbierka článkov o ruskej inteligencii. Vydala skupina publicistov a filozofov nábožensko-idealistického smeru blízkych kadetom. 52. Jonáš je starozákonný prorok, ktorého podľa biblickej legendy prehltla veľryba a v jej bruchu strávil 3 dni a 3 noci. 53. Peter I, ruský cisár od roku 1761. 54. Po minimálnej osobnej bezpečnosti nomenklatúry sa niečo podobné zvrhlo na jej poddaných, obyčajných sovietskych občanov. 55. Politika detente je politika zameraná na zmiernenie medzinárodného napätia medzi krajinami východného bloku, predovšetkým sovietským zväzom a západnými krajinami. 56. Reštitúcia, obnovenie predchádzajúceho právneho a majetkového stavu. Tu, vrátenie majetku bývalým vlastníkom, ktorým ho štát nezákonne odobral. 57. Stagnácia v ekonomike, stagnácia vo výrobe a obchode. 58. Bez komentára uvediem nasledujúci opis sociálno-ekonomického systému z roku 1848. Čitateľ si to môže sám porovnať s našou históriou a realitou. Vlády málokedy nechávali farmárom niečo nad rámec ich základných potrieb a často im všetko bez stopy odobrali, v dôsledku čoho boli nútené, keď farmárovi zobrali celú úrodu, vrátiť mu časť pôžičky vr, s cieľom poskytnúť mu semená a poskytnúť mu príležitosť prežiť až do ďalšej úrody. Pri tomto spôsobe vlády, hoci väčšina obyvateľstva je zle zabezpečená, vláda sa ocitne v pozícii, bohatstvo úplne neúmerné celkovej situácii krajiny. Značná časť bohatstva sa rozdeľuje medzi rôznych vládnych úradníkov, rozdeľuje sa medzi obľúbencov. Časť z neho sa z času na čas vyčlení na výstavbu verejne užitočných zariadení. Avšak nebezpečenstvá, ktoré v takejto spoločnosti ohrozujú všetok majetok, nútia aj tých najbohatších kupcov, aby uprednostňovali predmety, ktoré nepodliehajú poškodeniu, majú veľkú hodnotu v malom objeme a preto sa dajú ľahko skryť alebo odniesť. To je dôvod, prečo zlato a šperky tvoria veľkú časť bohatstva týchto národov a mnohí bohatí Aziati vkladajú takmer celé svoje bohatstvo na seba alebo na ženy zo svojho háremu. S výnimkou panovníka tu nikto ani len neuvažuje o takých formách ukladania bohatstva, ktoré vylučujú možnosť si ho odniesť alebo vziať so sebou. Tento typ spoločnosti má však aj svoju triedu obchodníkov, rozdelených do dvoch vrstiev. Jedni obchodujú s obilím, druhý s peniazmi. Obchodníci s obilím ho zvyčajne nekupujú od producentov, ale od vládnych úradníkov. Obchodníci s peniazmi požičiavajú nešťastným farmárom, zničeným nízkymi výnosmi alebo vládnymi daňami, prostriedky na živobytie a obrábanie pôdy a potom im pôžičku s obrovským úrokom vrátia, budúcu úrodu. Vo väčšom meradle poskytujú pôžičky vláde alebo úradníkom, ktorým vláda pridelila časť príjmov. Obchodné transakcie týchto dvoch tried obchodníkov sa rozširujú najmä na tú časť produkcie krajiny, ktorá tvorí príjmy vlády.
Z tohto príjmu je ich investovaný kapitál pravidelne nahrádzaný ziskom a je takmer vždy zdrojom, z ktorého obchodníci čerpajú svoj počiatočný kapitál. Toto sú vo všeobecnosti ekonomické podmienky, ktoré existovali v ázijských krajinách od praveku a trvajú dodnes všade tam, kde nie sú narušené vonkajšími vplyvmi. 59. Etatizmus je smer politického myslenia, ktorý považuje štát za najvyšší výdobytok a cieľ spoločenského rozvoja a deklaruje aktívnu účasť štátu na ekonomickom živote spoločnosti. 60 Scylla a Charybdis sú dve príšery v gréckej mytológii, ktoré žili na oboch stranách úzkeho prielivu a zabíjali námorníkov, ktorí okolo nich prešli. 61 Malthus Thomas Robert je anglický ekonóm, zakladateľ konceptu, podľa ktorého postavenie robotníkov určujú večné zákony prírody, ktoré spôsobujú, že rast prostriedkov na obživu zaostáva za rastom populácie. 62 Jefferson Thomas je americký štátnik a verejná osobnosť. V roku 1770 bol zvolený za poslanca kontinentálneho kongresu, ktorý rozhodol o oddelení severoamerických kolónií od Anglicka, bol autorom návrhu deklarácie nezávislosti, autorom štatútu náboženskej slobody a v rokoch 1801-1809 prezidentom Spojené štáty.